Ahoj, vítam vás Forban a dneska vám ukážem môj prvý redstone tutoriál. Áno, takže je to ľahké na stavbu a keby ste chceli vedieť, čo to je, tak to je generátor dymu, áno. Takže, jak sa to stáva? Urobíte si takýto kruh, ktorý je 2 bloky vysoký. Dolné poschodie zničíte. Tak, v strede urobíte dieru, tak, aby to bolo dobre a tu nám urobíte dieru vlastne a nalejete tam lávu. Tu dáte vodu, vlastne ten redstone tutoriál je založený na bugu, takže neviem dokedy to pôjde, ja mám 1.2.5, takže na 1.2.5 to ide určite. Takže tu si takto dáte okolo toho redstone, proste všade, kde sa dá do toho kocky, tak. Tu si dáte 2 repeatery v rovnakom smere za lávu a vedľa vody, tak. A napojíte si to na opakovač a napájanie elektriky vlastne. Takto. Tu máte napájanie toho opakovača. A už to iba urobíte a dá sa to urobiť aj v malom priestore, takže to nie je nejaké obrovské a je to veľmi efektívne na svoj účel, takže je to veľmi silný dym, si myslím, ešte som taký silný nevidel okrem tohoto stroja a je to napríklad dobre, keď máte kamoša a chcete mu ukázať svoj nový dom, tak mu ukážete tento komín. On bude len kúkať, že ty vole, jak to. A ešte je takéto divné, že keď si dáte takto pistón a dáte si takto tu na bloky, tak vám to tu takto vidno, ešte cez blok. Takže keď budete mať najbližšie nejakú... Ale nič, dobre. Čo to tu zase ukazujem, ne? No, tak. Z boku by som chcel a proste dá sa s tým robiť také blbostičky. A keď to zakryjete takto vo vzduchu, tak to máte niečo ako tak, ešte tak a tak. A keď tu dáte sklo, tak to je ako normálne udiareň. No, nie také, ale... A to je zaujímavé náhodou. To máte ako normálne otvor na redstone. No, tak takto sa to dá robiť ako napríklad elektrický komín, že chcete zapnúť kúrenie, no tak iba toto zapnete a už vám kúri. Takže toto som vám chcel v toto videu ukázať a týmto sa s vami lúčim a uvidíme sa v najbližšom videu. Čaute.